Naša firma vyrába zariadenia detských ihrisk. Určite netreba pripomínať, že naše deti by si zaslúžili vhodnejšie podmienky na trávenie voľného času. V dôsledku akútneho nedostatku kvalitných, bezpečných a pre deti atraktívnych detských ihrísk sa naša firma rozhodla vyrábať a dodávať na slovenský trh tieto výrobky. Výrobky ponúkame aj s prípadnou rekonštrukciou starého ihriska. Nezabudli sme ani na dospievajúcu mládež či dospelých, pre ktorých máme v ponuke tiež široký sortiment našich výrobkov. Všetky naše výrobky sú kompatibilné a dizajnovo zhodné. Postupom času, keď budete disponovať novými finančnými prostriedkami, je možné naše výrobky doplňať a rozširovať. Technické prevedenie našich výrobkov je na vysokej kvalitatívnej a dizajnerskej úrovni, nezanedbávajúc funkčnosť zariadení a ekologickú stránku výroby. Základným stavebným materiálom je kvalitné smrekové alebo borovicové drevo, ktorému dodávame príťažlivý dizajn. Drevo už samo o sebe je oživujúcim prvkom atmosféry našich sídlisk, detských ihrísk a parkov. Je možno spoľahnúť sa aj na jeho dlhodobú životnosť. Porozhliadneme sa po ihriskách v našom okolí, areáloch materských a základných škôl. Často vidíme betónový a oceľový rukopis posledných rokov a ihriská sú zväčša v žalostnom stave. Majú sa vôbec naše deti kde hrať? Zmeniť tento stav nebude jednoduché, ale takúto dôležitú investíciu by sme nemali ďalej odkladať. Preto na čo najskoršiu spoluprácu s vami sa teší firma Variant Slovakia. Veríme, že spolu dokážeme vytvoriť lepšie podmienky pre zdravý vývoj našich detí.